Čaute ľudia, ďakujem vám za 5 odberateľov. Teraz je ďalšie video. Dajte like a odber a ideme na to. Za chvíľku sme hore. A za chvíľku je v tomto jednom videjku ďalšie preteky. Ale teraz budú ostrejšie troška. Búračky, spadačky, všetko možné. Cetky sa ju tresali, či nie? Moja 80 rokov. Ticho! Ja aj takto. Ja mám na tripnicu. 50. Prečo? Feed yours! Povedzme na toto, kto je prvý či druhý. Ani na tom videu si nebol. Bejdeme prevteky! Tomáš sa daj. Na čiaru! Uo. Prečo? Ale keď budeš dole, tak nenatáčaj, ok? Hm? Keď budeš dole, tak nenatáčaj, ok? Teba? Jo, presne natáčať, ako. No že aj teraz som to tak robil. Je to možno som vypol. Bola taká... Pomer rýchlo, už to za chvíľku končí, musíte pridať. Koľko ešte? Ešte zhruba minútu 50 máme. Kde má luhy? Za vami. A ako mám chytať to? Počkajte. Rýchlo, Marko. Už nemáme veľa. Rýchlo! Daj! Všetci na bok! Idú páni svetla! Aaaa! Idú páni svetla! Aaaa!